Ahoj, pomerne často dostávam otázku s tým, že ako to, že niektorí ľudia majú obrovské trápezy, že tu majú až taký kopček a niekomu vôbec nemôžu rásť. Sú tu ľudia ako napríklad Elliot Hulse, ktorí ich majú už prirodzene ako keby veľké, že im ľahko rastú bez toho, aby ich cvičili nejako cieľene. A potom sú tu ľudia ako napríklad aj ja, že sa musíme poriadne narobiť, aby nám tam niečo narastlo. Trápezy zapájaš pri väčšine príťahov, komplexných cvikov, ktoré robievaš, ak sa teda nezameriavaš na izolované cviky. No ale zase takto, keď niekto potrebuje, teda nie že potrebuje, ale chce tie trápezy väčšie, tak ich musíme trošku cieľene cvičiť. No a poviem ti pár cvikov, ktoré mne sa páčia a ktoré robievam. Je ich o mnoho viacej, nehovorím, že toto je jediná možná cesta, ktorú ti teraz ukážem, ale toto je môj názor. Tento úplne klasický bežný cvik, ktorý určite poznáš, krčenia ramien s veľkou činkou alebo s jednoručkami alebo kettlebellmi, sú veľmi dobrý teda cvik na tieto trápezy, ktoré chceme cvičiť, ale často sa stretávam s tým, že ľudia si vezmú veľkú váhu, spravia si nejakých 3 až 5 opakovaní, čo je vlastne také silové cvičenie, bez toho, aby vedeli dobre kontrolovať túto váhu a cvičia následne ten cvik zle. Keď chceš dobre tento cvik robiť, tak sa pekne vystreš, dáš vlastne ramená, lopatky dozadu k sebe a potom ramená hodíš dole alebo držíš ich dole, proste stojíš pekne vystretý, spriamený a rovnako dobre máš aj hlavu. No a následne zdvíhaš pomaličky hore ramená, chvíľku možno podržíš a zase klesáš pomaly dole. A takto vykonáš ten cvik. No ale keď si niekto nahádže veľkú váhu a nemôže to pekne kontrolovať, tak miesto toho, aby takto pekne zdvíhali ramená hore a dole, kývu hlavou dopredu a robia taký smiešný pohyb. No a keď takto kýveš hlavu dopredu, tak vlastne ju máš takto predsunutú. A potom aj tak niekto behá, že je taký zhrbený, predsunutý dopredu, vyzerá to dosť vtipne. Akože preháňam, nevyzerá to až takto, ale aby si to vedel dobre predstaviť. No a potom niekto z toho máva, no ešte mimo toho, že dobre neodcvičí ten cvik, tak máva z toho aj bolesti krku alebo niekoho bolieva hlava. Proste cíti sa tu taký stuhnutý, že ho niečo ťahá. No a to je vlastne z toho, že takto to cvičíš. Pretože to, ako cvičíš a ako držíš telo počas cvičenia, sa ti prenáša do tvojho bežného života. A ako držíš telo počas tvojho bežného života, tak to sa ti prenáša do cvičenia. Takže je to taký začarovaný kolobeh a preto si dávam veľký pozor a dávaj si ho aj ty na to, ako cvičíš a ako držíš svoje telo. O držaní tela sme napísali aj článok, ktorý nájdeš na našom webe a odkaz na ňo je v popise tohto videa. Ale to len tak skrátke teraz. Takže to zopakujem, keď budeš cvičiť tento cvik, tak pekne si zdvihneš zo zeme činky, alebo tú jednu veľkú činku, ak cvičíš s ňou. Pekne sa vystreš, čiže dáš lopatky k sebe a ramena spustíš dozadu a hlavu držíš takto nejako pekne. Nekýveš s ňou dopredu, nie si taký zaklonený, pretože fakt ako si, tak budeš aj v bežnom živote, lebo tvoje telo si na to zvyká a telo si hľadá takú tú cestu najmenšieho odporu. Takže si nedávaj zbytočne obrovskú váhu, ale daj tam radšej trošku menej a správ s tým nejakých 10 až 12, možno až 15 opakovaní, ale pekných, pomalých, kontrolovaných, nech to poriadne cítiš, pretože môžeš spraviť cvik, pohnúť všetkými svalmi, trhnúť telom a nezapojíš presne to, čo by si chcel. Ale keď to spravíš pekne pomaly a budeš sa sústrediť na tie svaly a rozmýšľať, myslieť nad tým, ako to pekne zdvíhaš, tak to potom budeš aj viacej cítiť. Takže tu nie je dôležité, ako veľa zdvíhaš na ten cvik, ale ako cítiš tie svaly, pretože napríklad silný môže chcieť byť pri mŕtvom ťahu alebo drepe, ale akože môže chcieť byť aj pri tomto cviku, ale tu by som sa na to zameral trošku inak. Trápezy cvičím v tréningu, kedy cvičím chrbát. Na začiatku tréningu cvičím mŕtvy ťah a vlastne potom si dám nejaké cviky a následne idem zdvíhať tieto činky alebo krčiť ramena, či ako sa to po slovensky volá. No
A takže mŕtvý ťah pokladám aj za taký základ cvičenia, pretože oni ti nezapoja presne konkrétne trapezy, ako by niekto možno chcel, alebo možno niekto si myslí, ale používaš aj tie svaly. A trapezy rastú hlavne aj vtedy, keď sú poriadne napnuté, natiahnuté a vlastne tým, že to zdvíhaš, tak tiež robíš nejaký pohyb, áno. A ďalší dobrý cvik podľa mňa na odcvičenie trapezov a napríklad celkového držania tela je farmer's walk. Po slovensky je to tuším farmárska chôdza, ale tým som si není istý, ale dáva mi to tak trošku význam, keď si to tak preložím. A o čo ide vlastne? Príde to úplne celkom jednoduché, to je ako keď nesieš napríklad tašky s nákupom z obchodu. Proste zdvihneš nejaké činky zo zeme, napríklad 2 jednoručky alebo 2 kettlebelly a kráčaš s nimi, koľko ti to najviac ide a zase s nejakou váhou. Na toto bývajú urobené aj také veľké činky, ktoré majú takú privarenú rúčku ako keby na seba. Tuším, že je aj hrubšia, ešte v živote som s nimi necvičil, tak nechcem o tom mudrovať. Pri tomto si asi nebudeš môcť rátať opakovania, proste keď nevykonávaš žiaden pohyb hore-dole, alebo ako napríklad pri bicepse, keď niečo zdvíhaš hore-dole, ale kráčaš s tým. Takže buď si budeš rátať kroky, koľko s nimi urobíš, ale zase niekedy budeš kráčať rýchlejšie a niekedy pomalšie. Takže ti odporúčam zobrať si nejakú váhu a spraviť s tým napríklad 30 sekúnd, že prejdeš sa po posilke do koliečka. Ja viem, že asi na teba budú pozerať zvláštne, aj na mňa pozerajú v posilke, keď chytím 2 kotúče a kráčam s nimi po posilke, ale na to sa kašli, proste máš tedy natiahnuté tie svaly, poriadne ich napínaš, ale hlavne zase podstatné je byť pekne zase vystretý, pretože ak sa začneš krčiť a budeš nejako akože čitovať, tak bude to zase ako keby ľahšie pre teba a zase si neodcvičíš to, čo by si chcel a zase sa ti to bude prenášať do tvojho bežného života a z toho ti môžu vznikať zase nejaké zranenia alebo bolesti a nepríjemné veci. Proste nedocieliš to, čo by si chcel. Tiež sa nemusíš nikam ponáhľať, keď budeš robiť tento cvik zase pekne pomaly a nejako si to odstopuj a uvidíš. Takže toto boli také moje tipy na trapezy. Zakladám si tréning na mŕtvom ťahu, takže ho robievaj, keď ho môžeš robievať, keď nemáš nejaké bolesti, zranenia, keď ho vieš robiť v prvom rade. Potom keď cvičíš tie krčenia ramien, tak si teda dávaj pozor, aby si takto nehýbal hlavou všelijak dopredu, ako som ukazoval. A potom ten tretí cvik, ktorý robia, je ten farmer's walk alebo tá farmárska chôdza, ktoré zase robíš pekne kontrolovane, pomaly a si pekne vystretý. Ďakujem ti za pozornosť, môžeš si prečítať naše články na našom webe, máme aj kalorickú kalkulačku, kde si zadarmo vypočítaš svoj výdaj a príjem kalórií a nezabúdaj rozvíjať rovnako telo aj myseľ. Čau.